Dopodrobna. Spravodajský podcast Rádia Express. Na Islande v jeho juhozápadnej časti vybuchla sopka Fagradalsfjall. Erupcii predchádzali tisícky zemetrasení, ktoré túto oblasť postihli počas predchádzajúcich týždňov. Niektoré boli slabociteľné, iné výraznejšie. Už vtedy sa vytvorili trhliny v zemi, z ktorých teraz na povrch strieka žeravá láva. V priebehu prvých niekoľkých hodín sa prasklina v zemi natiahla na neuveriteľné 4 kilometre. Láva sa teda nevalí z jedného miesta, vytriskuje zo zeme po celej šírke trhliny. O tom, prečo to tak je, nám v tejto časti podcastu dopodrobna viac povie geofyzik Peter Vajda z Ústavu vied o zemi Slovenskej akadémie vied. Od konca októbra, kedy sa začali na poloostrove Reykjanes objavovať zemetrasenia, činnosť sopky a celý priebeh sledujú aj na portáli imeteo.sk. Čo výbuchu predchádzalo, nám priblíži Ľubomír Franko. Láva miestami vystreľuje až do výšky desiatok metrov. Letecká doprava ani mestá na teraz ohrozené nie sú. Najbližšie mestečko so 4000 obyvateľmi úrady už predčasom evakuovali. Ja som Ľubica Janíková, vitajte pri počúvaní dopodrobna. Dopodrobna. Geofyzik zo SAUKY z Ústavu vied o zemi Peter Vajda hovorí, že výbuchu predchádzal sopečný nepokoj, zvýšená seizmicita a vulkanológovia na Islande už predpokladali, čo sa bude diať. Island má až 33 aktívnych sopečných systémov, čo je najviac v Európe. Pred zvesťou boli už menšie erupcie počas posledných 2 rokov. Vedci teda vedeli, že sa sopka opäť prebúdza. Zemetrasenie, ktoré aj ľudia pocítia. Videli sme to v tom mestečku Grindavík, tam v dôsledku tých zemetrasení aj popraskali ulice, infraštruktúra. Tento sopečný nepokoj sprevádzajú aj výrazné deformácie zemského povrchu. To môžu byť centimetre alebo decimetre, kedy sa ten povrch nadúva zemský ako balónik. V dôsledku toho, že v tých útrobách zeme v nejakej hĺbke 4 až 5 kilometrov už pritekala tekutá magma a vyplňala tú prasklinu, ktorá sa v tej hĺbke vytvorila a šírila sa horizontálne. Aká veľká je táto erupcia, alebo aký má rozsah, čo by sme vedeli povedať? Už sa teda hovorí o tom, že je väčšia, než sa očakávalo a že je väčšia aj než tie dve, ktoré jej predchádzali počas tých predchádzajúcich 2-3 rokov. Čiže čím je iná, vidíme, že naozaj tá láva vystrekuje z trhliny, z podzeme. Čiže čo vieme možno o tejto erupcii povedať? Áno, je to tak. Je to tzv. Puklinová erupcia. To znamená, že pozdĺž pukliny alebo praskliny alebo trhliny v zemskej kôre, ktorá je nad tým dajkom, v ktorom sa šírila magma v tej hĺbke 4 až 5 kilometrov, tak tá prasklina sa predrala až na zemský povrch. Tým pádom otvorila cestu tej magme, ktorá, keď sa dostane na zemský povrch, nazývame láva. No a pri tejto erupcii je tá trhlina dlhá až 4 kilometre, a siaha asi 3 km od toho mestečka Grindavík severne a zhruba 20 km od hlavného mesta Reykjavík. No a je veľká tá erupcia, oveľa väčšia ako tie predchádzajúce. A na začiatku, keď sa spustila, to bolo v pondelok v noci o 22.17, tak ten výtok lávy bol niekoľko 100 kubických metrov za sekundu, čo je už pomerne veľká erupcia lávy. Žiaru vidieť aj z hlavného mesta Reykjavík. Dianie na Islande pozoruje aj Ľubomír Franko z portálu imeteo.sk. Vyvrcholilo to už okolo to 10. novembra, kedy zaznamenali také tie najsilnejšie zemetrasenia a tam dokonca za 24 hodín zaznamenali až okolo 1400 zemetrasení. Táto láva, ktorá vyteká z týchto trhlín, momentálne nesmeruje na mesto Grindavík, čiže skôr sa očakáva, že sa budete s dvoma smermi. Jeden smer je na severo-západ a druhý smer je na východ. V podstate sú to neobývané oblasti, čiže tam sú nejaké planiny, do ktorých sa tá láva rozleje, čiže zatiaľ to nikomu neuškodí, ani to nie je vôbec nebezpečné pre ľudí. Táto trhlina hneď po erupcii bola dlhá najskôr 2,8 km. Postupne sa ale rozšírila až na nejaké 3,5 až 4 km, čiže to je pomerne veľká dĺžka. Tie predošle mali približne do 800 metrov. No a tuto pri týchto erupciách bežne pozorujeme to, že najskôr sa vytvorí obrovská trhlina, teda veľmi dlhá trhlina, a následne sa tá aktivita koncentruje približne do stredu tej trhliny.
Čiže ona vlastne nevystrekla len z nejakého jedného kopca sopečného, ale vlastne tým, že tam už boli tie trhliny, alebo možno sa ešte ďalšie vytvorili, tak tá magma sa dostávala na povrch už zo spodu zeme na viacerých miestach v rámci teda tých trhlín, áno? Áno, tá láva tryská pozdĺž celej tej 4 km dlhej praskliny, takže z diaľky, keď sa na to pozeráme, tak to vyzerá ako vejár takých fontán lávových. A zatiaľ sa nepredpokladá, že by vznikli nové trhliny. Tá erupcia začala ako veľká, potom mierne ustala na veľkosť zhruba asi 100 aj voľačo metrov kubických za sekundu. No a predpokladá sa, že takto môže vydržať minimálne týždeň, ale môže to byť aj násobne viac, to je veľmi ťažké predpovedať. Ale islandskí vulkanológovia predpovedajú, že zhruba týždeň by to takto mohlo vyzerať. Keď sa povie, že vybuchla sopka, tak možno bežnému človeku napadne pohľad na nejaký sopečný kopec, z ktorého sa dymí a z ktorého teda vystrekuje láva. Toto ale vyzerá trošku ináč, pretože tá láva strieka z podzeme vlastne priamo z tých trhlín, priamo z tých prasklín. Čiže je to aj v tomto nejakým spôsobom nezvyčajné, alebo na tom Islande sa to takto deje? No, v tejto časti Islandu, na tomto juhozápadnom polostrove, sa to deje takto, pretože sa tam vždy otvoria tie trhliny, ktoré uvoľnia cestu láve, ktorá má veľmi nízku viskozitu, to znamená, že veľmi ľahko tečie a rýchlo tečie. A podobné lávy a podobné erupcie poznáme aj inde vo svete, napríklad na Havaji, vysoké Kilauea. A ak si spomenieme na rok 2021 na kanársky ostrov La Palma, kde vybuchla sopka Cumbre Vieja. A tam síce nebola trhlinová erupcia, ale tá láva bola tiež nízkoviskozná a tiekla veľmi ľahko, bolo jej veľa a tiekla veľmi dlho. Tiekla od, myslím, 19. septembra do 13. decembra, čo je dosť také bezprecedentné. Čo vieme možno aj povedať o láve ako takej, že ja neviem, ako má teplotu, ako rýchlo tečie. Ona sa časom nejakým spôsobom spomalí, vieme ju nejako predvídať, že kam potečie? Tak láva vzniká, alebo sa rodí v útrobách zeme, kde je to vlastne rozstavená hornina. Nastanú podmienky, kedy hornina, ktorá je v tuhom stave, v pevnom skupenstve, tak sa nataví alebo čiastočne nataví a tá tekutá magma potom má vzdúvavosť, teda je vytlačená tými okolitými horninami a tlakom, ktorý tam je v tom zemskom vnútri, je vytlačená smerom k povrchu. A podľa toho, v akých chĺbkách a v akej tektonickej situácii vzniká, tak ona môže mať rôzne chemické zloženia a rôznu teplotu. A od týchto dvoch parametrov sa veľmi odvíja jej viskozita, to znamená jej schopnosť tiecť. Tie lávy, ktoré ľahko tečú, tie nízkoviskózne, tak keď sa dostanú na zemský povrch, tak potom máme tie lávové fontány a potom tá láva steká dole kopcom. Uh-huh. To sú také erupcie, ktoré nie sú až tak veľmi nebezpečné a sú turisticky atraktívne, lebo je možné prísť pomerne blízko a pozorovať ich a byť nadchnutý s tým, že čo sa tu vlastne deje. Ale magma, ktorá je vysokoviskózna, tak nerada tečie, upcháva aj ten systém sopúcha a môže vytvárať dómy, sopečné dómy. No a potom, keď je tam už veľký pretlak kvôli plynom, ktoré sa uvoľňujú z tej magmy, tak môže dôjsť, ako keď vám strelí šampúz a vyrazí vám zadku. Ale v prípade tej magmy, ona sa potom roztriešti na obrovské množstvo čiastočiek z tej magmy, ktoré sú žeravé a sú pomiešané s tým sopečným plynom a sopečnými plynmi. Na tieto erupcie sú explozívne a sú smrtiace, pretože tie sopečné mraky, alebo keď skolabujú, tak sa šíria pozdĺž zemského povrchu vo forme tzv. Pyroklastických prúdov. No a tie majú niekoľko 100 stupňov Celzia a šíria sa rýchlosťami až niekoľko 100 km za hodinu. Tým pádom sú vraždiace, tomu sa nedá utiec, predtým sa nedá schovať. Tam jediné, čo je môže pomôcť, je včasná evakuácia. Uh-huh. Ale keď už dôjde k tej explózii, tak všetko, čo je v dosahu tých sopečných mračien a prúdov, tak nemá šancu. Aká láva je táto konkrétne? Toto je veľmi ľahko tečúca láva, takže je relatívne nevinná. Relatívne. Civilná ochrana upozorňuje, že to nie je ako turistická erupcia. Uh-huh. Je dosť veľká na to, aby mohla ohroziť ľudí.
bezprostrednej blízkosti, tak úrady varujú, aby tam ľudia nechodili príliš blízko a neohrozili svoj život. Ale z dostatočnej vzdialenosti, keď ju pozorujete, tak je to úžasné prírodné divadlo, lebo tá láva tryská vo forme fontán a potom, keď padne na zem, tak tečie ako lávový prúd. A má to teda niekoľko stupňov, áno, čo ste hovorili? Áno, áno, ona je veľmi horúca. Uh-huh. Áno. Ona keď príde do kontaktu s čímkoľvek, tak to spáli. Čo bude teraz nasledovať vlastne, keď teda aj tá erupcia asi nejakým spôsobom je teraz najsilnejšia a zrejme sa bude oslabovať a zrejme sa to nejakým spôsobom bude upokojovať. Čiže čo bude nasledovať a či sa môže ešte vytvoriť aj nejaký ten popolný prach alebo nejaké popolné čiastočky vo vzduchu? Tak ona začala ako najsilnejšia o tej 10. večer v pondelok. Potom trošku zoslabla a zostala taká viac menej stabilná. Predpokladá sa, že aspoň týždeň by mohla takto vydržať. Potom je otázne, či vydrží aj ďalšie týždne, alebo bude postupne slabnúť, alebo ustávať. To je veľmi ťažko povedať. Uh-huh. Ale tí vulkanológovia na Islande ju monitorujú dennodenne a podľa tých údajov vedia vyhodnotiť, aký bude vývoj v najbližších dňoch. No oni sú v kontakte potom s civilnou obranou, ktorá robí opatrenia, aby neboli ohrozené ľudské životy. Čo sa týka infraštruktúry, tak tam dosť blízko je jedna elektráreň, mm-hmm. okolo ktorej oni ale už od novembra budovali také valy buldozermi a bagrami a tie valy z horniny by mali zastaviť tú lávu, mm-hmm. keď prípadne by sa dostala až do blízkosti elektrárne, tak uvidíme, či k tomu dôjde a či tie valy vydržia. Poslúžia. Mm-hmm. A či vydržia. Čo sa týka toho popola, viete, že či sa treba obávať alebo očakávať aj to, že sa vytvorí nejaký možno popolný oblak, alebo ako to už nazvať, alebo ako by nie, to... Nie, táto erupcia, zahrať? Nie. Kvôli charakteru tej lávy táto erupcia neprodukuje sopečné mračno. Uh-huh. To znamená, že neohrozí ani leteckú premávku. Dokonca letisko v Reykjaviku medzinárodné je stále otvorené a nezrušili žiadne lety. Uh-huh. Čo sa týka toho najbližšieho mestečka Grindavík, tak to je 3 km vzdialené od toho okraja Trliny a tá láva dokonca steká na opačnú stranu, takže tam ani nehrozí, že by stiekla ku Grindaviku. Takže tam také ohrozenie. No a tým, že nevzniká sopečný mrak, tak ani spád popola, ktorý je tiež dosť zdravý, škodlivý, tak tam nehrozí. Keď už nejakým spôsobom sa upokojí alebo bude ustávať, tie gejzíry alebo teda tie fontány, ktoré vidíme, prestanú, alebo akým spôsobom to zrazu sa ukončí táto jej činnosť? Áno, keď dôjde ten pretlak od spodu z útrop zeme a keď sa minie tá láva, ktorá sa tam tlačí, tak to je podobné, ako keď polievate hadicou záhradu a zavriete kohútik, tak jednoducho hadica prestane striekať vodu, tak podobne aj tá sopka ustane. Tá láva, ktorá je v tej trhline, tá začne postupne chladnúť a tuhnúť. Rovnako láva, ktorá je na povrchu. Ale tí vulkanológovia určite to budú ďalej sledovať, tú seizmicitu aj deformácie zemského povrchu, či v následných mesiacoch alebo o rok zase nedôjde k ďalšej erupcii. A potom vlastne tá vychladnutá láva bude tou turistickou atrakciou. Áno, no najväčšou je práve tá tryskajúca, keď sú tie lávové fontány, to je proste ako magnet pre zvedavcov. Ale samozrejme aj ten rast tej krajiny, keď tá láva vychladne, tak ona je oproti tomu zvyšku krajiny, ona je čierna a proste vidno, že tiekla a to stúhne na pevnú horninu. Tak to samo o sebe tiež je fascinujúce, tam prísť a poprechádzať, pochodiť si už aj po tej láve, keď je stúhnutá. Mm-hmm. Prečo vlastne Island takto seizmicky aktívny, že je tam teda naozaj najviac sopiek v rámci celej Európy? Island leží na tzv. Stredoatlantickom oceánskom chrbte. To je tektonická situácia, kde je to rozhranie medzi dvomi litosférickými doskami, ktoré sa od seba vzdialujú, čiže je to riftový zlom. A tým, že oni sa od seba vzdialujú, tak vlastne uvoľňujú priestor, aby od spodu mohol stúpať materiál zemského plášťa. A on ako stúpa, tak dochádza ku dekompresii a natavuje sa a vzniká tekutá magma. Naviac je to ešte skombinované s tým, že geofyzikálne dáta naznačujú, že Island je okrem toho, že leží na tom riftovom zlome, tak je ešte leží aj na horúcej škvrne, takzvanej horúcej škvrne.
To je miesto na Zeme Guli, kde horúci materiál zo zemského plášťa stúpa v takých prúdoch, ktoré do slovenčiny asi sa tu zvykne prekladať chochol. Mm-hmm. A kombinácia týchto dvoch situácií vytvára veľmi priaznivé podmienky pre generovanie tekutej magmy, čo potom vedie k veľmi intenzívnej sopečnej aktivite. A vy ste to už vlastne spomenuli, že teda rozdiel medzi magmou a lávou je ten, že magma je pod zemským povrchom a láva je, keď ju už vidíme. Áno. Magma je to isté, len keď už sa to dostane na zemský povrch, tak to voláme láva. Samotný Island vznikol vďaka sopečnej činnosti pred miliónmi rokov. Poloostrov Reykjanes nezažil erupciu 8 storočí. Pravidelne sa erupčné epizódy opakujú približne každých 1000 rokov. Slabšie sa objavili už pred 2 rokmi. Podľa vulkanológov je teda začiatok novej éry sopečnej aktivity. Sme radi, že ste si nás vypočuli. V podcaste Dopodrobna bola s vami Ľubica Janíková. Počúvali ste podcast Dopodrobna, ktorý pre vás pripravil spravodajský tým Rádia Express. Ďalšie epizódy nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách.